Nech sa ľúbi, chlapci, budete mať one, papulu v nebičku. No ale takýto som ja v obchode jak živ nevidel. Jo, však to si ani nemohol. Však toto je špičkový, oni, aha, však raz, dva, päť hviezdičkový, oni, koňačík, jak sa hovorí, volá sa, že grande. Fakt? Odkiaľ je ten koňačík, Miňko, čo? No, to ti neviem takto z hlavy povedať. Miňko Demovič, kedy ty s týmto prestaneš? Ale Maroško, čo furt do mňa máš? Však ja sa len starám, aby ste tu v Café Bar Riviera mali čo najšpičkovejší tovar. Hej, Maroško, nechaj tak, však už toľko už do neho nerím. No, chlapčisko, to je dobrý. Nič také strašné sa nestalo pre takú šičko takej domácej palenečky. Bože môj, aha, my na východe inak Šani nepoznáme. A jak si dobre žijeme, nie? Nie, Šani, povedz, my, Židia, nie? Ja nepijem. Co? A si si istý, že si náš? Čo hovorí? Ja mu nerozumiem! A čo, akože mi nerozumieš? Čo mi nerozumieš? Ja perfektne hovorím normálne, artikulujem perfektne po slovensky, spísal slovenčinou, čo si hlúpi, alebo si hluchý, alebo čo? Je to slychavý, každé druhé malé dieťa tomu rozumí, tak čo ti mi nerozumieš, ty? Že čo? No nič, takto, nehajme to tak, zabudneme na všetko a, jak sa hovorí chlapci, vypíme si. Tak, dobre, no, ale skôr takto, vypijeme si až vtedy, keď my dvaja Haló? Si povykáme, dobre? Joj, Maroško, toto môže byť problém za to, že ja tak pravdu povediac, neviem, že či by som si už zvykol, ale taký ako jeden návrh tu je. Ty, keď tak veľmi chceš, tak ty mi môžeš ďalej vykať, ja še nepohnívam.